Na Veľký Choč som vyrazil z Jastrabej doliny od Kališťa v čase 10:45. Prechádzal som takýmito krásnymi lúkami. Prečítal som si Božie slovo, ktoré nás povzbudilo na cestu a už prichádzali prvé výhľady. S radosťou kráčame, ako sa hovorí vo Svetom písme, stúpajú a síl im stále pribúda. Na tabuli si čítam z kníh proroka Daniela. Dobrorečím a ďakujem Bohu za tú krásu. Nahadzujem mačky, pretože prichádza ťažký terén. Je to vakačka. Je to fuška, ale je to krásne. Je to neskutočné. Je to pecka. Bohu vďaka. Že existovať niečo krajšie. Po ceste si nazbieram šípky, aby som si mohol neskôr uvariť čaj. A po ceste zbieram aj nejaký odpad, ktorý tu zanechali turisti. Ako veľké Božie dieťa si spustím aj krásnu snehovú guľu. A už ma čakajú prvé výhľady. Je to neskutočné. Prečítam si z knihy proroka Amosa. Znova chválim Pána, pretože je to neskutočné, čo je okolo mňa. Pomaličky sa už dostávam na vrchol. Som na vrchole v čase 13:30 po obede a užívam si neskutočné výhľady. Je to niečo dýchberúce a krásne. To stálo za to. Ako ste mohli vidieť, Veľký Choč je krásny vyhliadkový vrch, teplota je okolo 3 stupne. Užívam si ešte hlboký sneh a postupne kráčam dole, navštívim túto štôlňu, v ktorej sa pravdepodobne niečo ťažilo, bojím sa, či tam nie je medveď, ale nie je tam, takže s radosťou kráčam dole. Dostávame sa na Žimerovú, kde si varíme čaj. A máme tu otváračku novej panvice s takouto krásnou vareškou a robím si steak prvýkrát takto v prírode. Skoro sa to nepodarilo, ale nakoniec všetko vyšlo podľa plánu a môže byť krajší úsmev ako je tento. Chutil neskutočne. Chutil úplne vynikajúco aj toto vajíčko a už kráčam dole. Je už celkom poriadna zima, sme dobre najedení, takže môžeme ísť veselo dolu. Sledujem takýto krásny západ slnka. A už si iba užívam tieto posledné výhľady a modlím sa rúženec. Už je skoro tma, ale je to krásne byť v Božej prírode a môcť sa modliť.